Varga prekoná parkour. Či šmiklavku. Okay. Ide! Dole hlavou! Ide! Hovorím Varga. No tak poď. Nebol v pláne. Tak teraz skočím tam. Je skočiť do piesku. Prostý. Super, neskočil si tam. No super. Ani na špikálku neviem vyliesť. Mám ručky. Chudák, namáha sa. Ja už to presnem natáčať, lebo ma to